Tak, takto sa dohodneme, chlapci. Ja mám niečo našetrené. A ja ti, Peter, tú škodu na tvojom vetroni zaplatím. Ale musíš mi sľúbiť, že už nikdy nebudeš ťahať Miloša do oblakov a už nikdy ho nenecháš pilotovať bez licencie. Ale. Takže ty si ma chceš kúpiť, Luisa? Lenže ja som drahý. Ja som si istá, že sa nejako dohodneme. Luisi, prestan. Nie. Nikomu nič platiť nebudeš. To lietadlo bolo moje. Pilotoval som ho sám, s licenciou, ktorú som si urobil už dávno predtým. Sorry. A je to vonku. Si urobil licenciu poza môj chrbát a kúpil si lietadlo? To sa čuduješ práve ty. Ty drž hubu. A to si mi kedy chcel akože povedať? No hneď, keď by si mi ty povedala, že si kúpila chatu na Tomkoch. Samozrejme poza môj chrbát. Správne. A vieš, prečo som si tú chatu kúpila tajne? Aby som mala niekde svoj svet, do ktorého ty nepatríš. Aby som s tebou nemusela neustále bojovať. Hádaj, prečo som si ja kúpil lietadlo. A ako parádne si pristál. A teraz sa ti tá moja chata bude ako kriplovi na rekonvalescenciu skvele hodí. Váš manžel bude v poriadku a následky nehody. A ja sa teraz budem musieť o tohto kripla starať. Ale... Zasa ma dobehol, zasa ma položil na lopatky. Ale ja nestojím o tvoje staranie. Ja chcem mať od teba svätý pokoj, rozumieš? Svätý pokoj. Rozvedieme sa a hotovo. Správne. Takže ty súhlasíš? Dobre, áno. Byt bude môj. Je. Je? Je tvoj. A kam asi tak pôjdeš? No tak pre začiatok môže ísť ku mne, nie? No a potom to všetko sa uvidí. Aha, takže vy ste sa už takto na mňa dohodli. Viete čo, ja vám želám do toho vášho nového manželstva veľa šťastia. Majsa. Milouši? Petrouši? Vieš, čo mi práve teraz napadlo? Že by si si ju asi ešte mal nechať. No, len kým sa nepostavíš znova na nohy, to je jasné. Petrouši, zabudni. 30 rokov s bosorkou Boha to stačilo. Či? Aj.